OK, takže čaute dámy a pánové, ja stojí tam pri tomto ďalšom Let's Play gameplay z Team Fortress 2 a sme tu zase pri našej trading sérii a ideme sa pozrieť na ďalšie veci, čo sme vytradovali. Môžete si všimnúť, že ešte stále mám ten Sunbeams Jumper z Jeep Cap, ktorému sa by the way zvýšila cena z nejakých 4,8 baht na 5,5, takže je to super, ale keďže baht zišli dole, tak zase išiel aj tento ani už išiel dole, ale išla hore toto cena v baht, tak. Takže pozrieme si predmety, tak môžete si všimnúť, že už nemám Rocket Launcher, ten Festive Specialized Killstreak, a predal som ho za 5 kľúčov v poslednej chvíli, keď už som ho išiel predať za 4 kľúče, tak si ma pridal jeden typek, ktorý dám ti 5 kľúčov. Ja že ok, tá už mám 5 kľúčov. Tak ešte z tých vecí, čo sme vytradovali, čo som vám aj nehovoril o tom, tak pozrite, tu máme nejaké veci, teraz som predal túto vec moju, čo tam bola taká nálepka, nechcete vedieť aká, a vymenil som ju za takú istú, ale ešte aj tento helma pre skautíka. Tu máme webky a máme ešte aj refy, práve som kúpil name tag za 4,22 ref, no 0,22, vidíte, a predám ho na markete za nejakých 70 centov, takže keďže ho predám za 70 centov a jeden stojí 4,22 ref, tak to je nejak, keď chceme jeden kľúč, tak to je, máme 2,10 €, keďže kľúč stojí 1,96 € na markete, tak sa nám to dosť oplatí, lebo keď si spočítame 3x4,22 ref, tak nám vyjde nejakých 12,66, ale keďže kľúč stojí 14,66, tak je to 2 refy profit, to je dosť dobré. A review či kľúč je ešte aj krajší. Takže pridáme tie name tagy, ja už som jeden takto kľúč zarobil. Takže mám vlastne 6 kľúčov, všetky tieto veci a ešte tu na refy. A ešte celú stránku všelakých webiek. Tu nám naše Unusually sa nám ešte nepodarilo predať, ale pozrite sa, ako mám túto celú tú Airborne Armanen, a dobre, radšej to nevyslovujem, všetky veci z tej Suprai, ale máme ešte k tomu aj Unusual tento. Skúsime si ho upraviť, jak to bude vyzerať. Strašné. Ešte horšie. To ide o to, aby sme svietili jak slniečko. Trošku nižšie, tak. OK, tak je to dobré. Tak môžete si všimnúť, že tu mám všelijaké veci, napríklad tento Electronic Knife, to je normálny knife na spája, ale je premenovaný, takže stojí 0,66 ref. A takisto máme ešte aj napríklad tu na Gun Commando, to je na Heavyho, to som už si nepamätám, za čo som vytradoval, ale pozrite sa, aké sú to dzivé monterky, nejaké také, no viete čo to je. A vyzerá to dosť zivo. A takisto myslím, že tu mám aj tie panenka, také tie už ste videli, tieto kostičky, tie sa mi páčia, alebo vymenil som, keď si pamätáte, mi padol z MVMK fabrikátor na, neviem, taký sandwich Specialized Killstreak, ktorý stojí 3 centy na markete. Ja som ho vymenil za tento tu Killstreak na Backscatter Kit Killstreak, tak a ten stojí 20 dačo centov na markete, takže je pekný profit. Ideme si zahrať Rock Paper Scissors. Vyhrali sme, nice. Tento Unusual sa mi strašne páči. No nie, že sa mi páči, nepáči sa mi, ale
tento tu na Green Energy Soldier Stash stojí asi tak 30 baht, nie tak 30 nie, tak 20 až 15 baht. A chcel by som ho raz kúpiť a takisto som chcel vymeniť všetkých tých 6 kľúčov, čo sme zarobili a takisto aj tie naše 2 unusually. Napíšte mi, že či by som či by som mohol tak vytradovať, že by som porušil z tých 6 kľúčov a vytradoval by som to za, počkajte, tam už ho vidím, kola, vidíte, počkať, tento, vidíte, ten stromček vpravo, Burning Flames, je to skoro na všetky postavy, úplne na všetky postavy, je to Burning, to je úplne úžasné a nevyzerá to až tak zle. Takže podľa mňa to dosť oplatí. Aj keď to stojí iba 8 baht, ale všetci to predajú. Je to stredol, ale my nevieme tradovať. Haha. Už som zabudol, kto nás tradol také KFCčko. Keď si pozrieme, že jak sa volá KFC Fries. Neviem. Ten stredol, dobre si to zapamätáme. No. Skúsime ho nájsť. Takže pozeráme sa s tabulátorom. Viem ho nájsť. Dúfam, že to nebude taká lama. Neviem o tom. Asi bude tam hore, neviem, možno. No takže ešte sa aj reserve shooter som si kúpil ešte za jeden scrap. Ach, prerobil som pol scrapu. To som prehnal. Tak pozrieme sa, čo tu ešte mám. Počkaj, spočítame si refy. Takže máme 10 a 7, 7,33. Neviem, tak ktorý, neviem. Chcel by som premenovať toto, ale neviem, či sa to platí. Nevadí. Tak, Strangifier, Manmelter, nemáme. Backscatter. Aj toto už sa mi nedarí predať asi pol roka, to neviem predať proste. Vidíte, máme tu ešte aj nejaké. Väčšinu z tých refov mám z toho, že som predal všetky súčiastky. Všetky takéto Battleborn za 0,33, mal som ich asi 20 a všetky som predal za 0,33 ref. Takže som z toho mal pekný profit, aj keď stojí 0,33 ref, ale neviem, či ostatní hráči nepredávajú za menej. Takže som mal z toho pekný profit. Aha, už spomínam si, za čo som vymenil tieto. Vymenil som tieto tepláky, alebo neviem, jak to mám nazvať, plus jeden ref za ten môj speciál, za Killstreak Frying. To čo bolo? Oj, sa to buglo a stále mi nabíjal. Nevadí. Oj, to bol pekný efekt, to čo bolo. No a za ten fabrikátor na myslím, panvičku a za to sa mi to podarilo predať. No. Ideme sa tu na ešte. Morning Dreaded Hiding Hood. Toho musí stať dosť veľa. Tak 50 baht. OK, takže dúfam, že sa vám táto epizóda páčila. Ak sa vám páčila, nezabudnite like, ma to veľmi poteší, aj nejaký koment a uvidíme sa na budúce.